Videa z Pet Simulator 99, tentokrát toho Patrik eventu. Sice, a keď si tu tieto štvorlisty všade, mne zatiaľ padol iba jeden hit. Táto Lucky Cat, to bol ešte minulý update, z toho som nenatáčal video, ale dúfam, že aj teraz mi padne pasová, ale čo tam je. A keby vám nejde toto, tak aby som radil, ja si teda vylepšujem tento Right Pet, Right Damage, Right Attack Pet. Aj Speed Pet sem tam vylepším, ale najlepšie je to More XP. A keď by sa chcel niekto pripojiť do klanu, stačí napísať do komentárov. Máme tu ešte dosť voľných miest, takže ja som to síce flákal, ako vidíte, takže keď niekto bude mať viac ako 500 bodov, ho povýšim. A to je podstatné, ak niekto chce aj chce ma pridať za franta, tak môže, že napíše svoje meno do komentárov, ale už v podstate, keď hráte Pet Simulator, už by ste sa prosím aj do toho klanu mohli pripojiť. Dlhšie síce nevychádzalo do Pet Simulatoru, preto, lebo som nemal čas a tak. A teraz už je to v pohľad čas mám, takže tam som vydal nejaký short, ale to je podstatné. A ešte keby niekto má strašne malý ride level, síce ja nehubom, ja som to tiež flákal, ale nemám nejaký veľký level a chcem dať level 5000, aby som mohol konečne otvoriť ten raid, ten boss česky, tak to chcem. A keď má niekto z vás teda menší ride level, si mi môže pridať za frenda, ja to tu dám open, aby to sa mnou chodiť a vám to tiež bude levelovať. Ja vlastne podľa toho, jak ja budem ničiť, tak vám to bude levelovať, ale denne to robím tak, nie dosť času. Ako baví ma to celkom tento event, ale toto je tier 1000, ale zasa keď má niekto menší tier ako 1000, tak pre mňa to nie je výhoda. Kvôli tomu ja si nemôžem otvoriť tohto. Ja minulý už som to s ničím robil, nefungovalo to. Takže ale to nie je podstatné. Podstata tohto videa je, že by ste sa mohli pripojiť aj do klanu. Neviem podstatou tohto videa. Ale proste pripojte sa prosím do klanu, ja sa vám vítam, budem rád, keď sa tam pripojíte. Máme tam teraz dosť prázdno, pretože veľa odišlo, lebo som ich nechcel povýšiť a nelevelovali to ani nejak. Takže v podstate som nemal na výber. A oni automaticky odišli, nejaký si našiel možno lepší klan, nejaký, proste neviem, niektorí sa naštvali, ako sú aj tam dobrí, ale ja si na tom môj XP budem šetriť. No neviem, dám frenda, takže ak sa niekto bude chcieť napojiť, dajte si ma kľudne za frenda, alebo sa kľudne na mňa joinite. A moje meno je Dodo44780, takže sa na mňa joinite, keď si nechcete pridať za frenda, alebo máte plno. A podstatou tohto videa je vlastne, že možno si hovoríte, že nemáte huge a už to hráte veľa. Takže teraz ja vám splním niečo veľké. A to je to, že ja vám jedného huge rozdám. Teda najmenej. Bude prvé, druhé, tretie miesto. Prvé miesto si zoberie huge Arcade Doga. Teda ak sa do tej súťaže prepojí aspoň 10 ľudí, rozštartujem. Druhé miesto si zoberie tohto Goguli, tak tohto Holiday Pegasusa. A tretie miesto si zoberie jedno toto Hypeback, lebo dve sú ako ten Pegasus, keď sa to snažíte predať aj viac. Takže píšte svoj nickname do komentárov, ja to opakujem. Prvé miesto Arcade Dog, druhé miesto Holiday Pegasus, tretie Hypeback jednotka. A keď si ho budete šetriť Hypeback jednotku, tak
tak vám to možno aj narastie, dosť narastla vtedy. Veď som si všimol, že tu spadajú tieto laky knižky. Ako, už sa nečudujem, však majú hodnotu málo, ale mali väčšie, keby mi to takto padá, ešte nakedy, tak by som inak na tom zbohatol. Ale, takže, ak nemáte ich ľudia, alebo chcete získať ešte ďalšieho, píšte svoje meno do komentárov. Podmienka tejto súťaže je, musíte mať odber na kanále, like na video a napísať do komentárov, jak sa voláte v Robloxe. Ja vyhlásim súťaž na ďalšiu sobotu, bude vyhlásená už súťaž a výherca a výťazka je dobrá a druhé miesto je Holdy Pegasus a tretie a Hektik. Výhercovia budú vyhlásení, opakujem, čo to myslím, alebo možno teda v piatok alebo sobotu, no dáme sobotu, to bude výherca vyhlásený tejto súťaže. Takže neváhajte, napíšte svoje meno do komentárov a možno budete vy ten šťastlivec, čo vyhrá toho Hughia. Teda ak sa nič mi nezaplatí do toho sobotu, keby niečo je na sobotu, tak to video vyjde skôr. A dúfam, že ho budem môcť to video natočiť v sobotu. Like. Sa najviac vyplatí podľa mňa. Ako, ak možno, keby niekto z vás má napríklad, čo ja viem, vyšší level, tak ma mohol pozvať do neho, bo ja by som kľudne, že on by dostal na stranu, ale som si to skúšal pomyslieť, lebo neviem, ako silný som na toto, neviem, či to moji zvládajú iba toto, a keby ma niekto lezol, čo ja viem, 6 000, či by som to poničil, ale to nie je asi podstatné. Podstatné je, že výherca sa zase vyjde. A opakujem podmienky. Musí byť aspoň 10 súťažiacich, mať like, odber a napísať do komentáru svoj nickname v Robloxe, ja to vyhlásim v sobotu a ak niečo budem mať na sobotu, tak to piatok vyhlásim. Že som bola dosť rád, keď som v sobotu. To si prvý update. Ako sobotná máte končiť tento Ride event. No. Dúfam, že nie, ale mňa to zúfala dal som to flákal, ešte raz opakujem. Že keby proste to bolo fláknuté, nechcel som to preto nejak hrať. No. A to bolo to video všetko. Nezabudnite, zapojte sa do súťaže. Už posledný krát opakujem podmienky súťaže. Prvá podmienka, aby to bolo 10 súťažiacich, druhá napísať svoj nickname do komentárov v Robloxe, mať like a odber na tomto videu a sa s vami lúčim. A uvidíme sa sobotu alebo piatok pri vylosovaní výherca. Tak čau.